Ale musíš ho prezvoniť, aby to našiel. Aký? Nehaj. Naupri ho tam od toho. Tak, dobre. Hej! Aquino! Tu sa nejak domov, keď sa bude zahrať. Keď sa psovod vydarí, tak je tak aj dopadnú. Ale veď keď človek úplne vyslal takto psa, stál takto na mieste, keď zobeho bez piesku. No, našiel. Tak sa vidíme, ja som to aj zobral. Keď sa otočíš doprava, tam na si pozeral, vtedy. Nemôžu. Výborný štvrtý, triedy mladých zlatých psov, katalógové číslo 3. Výborný tretí, katalógové číslo 2. Výborný druhý, katalógové číslo 4. Výborný prvý cajc a klubový víťaz mladých, katalógové číslo 65. Poprosím o aplauz.